Ako sa bude vyvíjať trh s nehnuteľnosťami najbližšie 2 roky? Rád položartom hovorím, že nám sa najlepšie robia prognózy 2 roky spätne. Tam v tých predpovediach sme takmer 100% úspešní, pretože robiť predpovede, ako sa bude vyvíjať akýkoľvek trh nielen s nehnuteľnosťami, je ťažké hlavne pre nepredvídateľné udalosti, ako napríklad v prípade teda trhu s nehnuteľnosťami koronakríza alebo konflikt na Ukrajine a s tým teda spojená energetická kríza a inflačná kríza, čo samozrejme s tým trhom významne zahýbalo. Ale čo sa určite dajú robiť teda predpovede na základe známych faktov. A sme v kontakte s hypotekárnymi špecialistami a tým, že vlastne stav hypoték, hypotekárny trh priamo ovplyvňuje trh s nehnuteľnosťami, tak minimálne na základe informácií od nich vieme povedať, čo sa bude diať teda na tomto poli. Očakáva sa, že najbližší rok 2024 budú stále klesať ceny nehnuteľností a v roku 2025 sa očakáva stabilizácia aj na základe Európskej centrálnej banky, ktorá bude vydávať dlhopisy a vlastne tento krok by mal zastabilizovať ceny alebo úroky hypoték niekde na úrovni 3 až 5%. Takže stabilizáciu najbližšiu očakávame až v tomto roku.